Takže moju cestu začínam pri pamätníku Československej armády. Tu bolo tzv. Duklianské boisko. Nachádzam sa blízko poľskej hranici, nedaleko od Svidníka. Teraz sa nachádzam nad monumentom toho vojáka. A tu sú také pamätníky na nejakých vojenských generálov. Tu máme zblízka monument vojáka. To je ten hrdina. Tu je druhý hrdina. Takže nedaleko toho pamätníka sa nachádza cesta, ktorá vedie k sovietskému tanku T-34. Je to najhojnejšie vyrábaný tank druhej svetovej vojny. Zhruba po 30 minútach chôdze je tu ďalší exponát. Sovietské dopravné lietadlo. Trošku som zle zašiel, som nestihol tu na odbočiť, tu pokračuje cesta SMPčka popri týchto húfnic. Takže 13:05. Ja som zatiaľ prešiel len 9 km, pretože tá cesta nie je najlepšie zaznačená a som neodbočil správne, takže som sa musel vrácať a najhoršie na tom všetkom bolo to, že som nemal GPS signál, takže som nevidel správne červenú značku, ale zašiel som možno len kilometr, som šiel dlhšie. No a máme tu prvý prístrešok, tu skontrolovať znútra. No skontroloval som ten posed, ale je zamknutý. Ja pokračujem v ceste a zhruba okolo 6 by som mal doraziť do Svidníka a uvidím podľa toho, ako budem stíhať, že kde vlastne prespím. Zhruba na 20. kilometri je takýto altánok obrovský, kde sa dá jeho pekať s krbom. Je mnoho ľudí a je tu tiež nejaký pamätník. A tu je slovo mier vo viacerých jazykoch. No a tu už som vyšiel na kopec Údolia smrti. Tu je taký gigantický, akože to má byť imitácia delostreleckého naboja. Tam je smer Dukla. A tu je smer Svidník. Tu na dole je jeden tank, druhý, tretí, štvrtý. Takže dneska som už absolvoval prvý deň na SMPčke. Keď som začínal, bolo počasie celkom v pohode. No ale keď som prišiel do Údolia smrti, som si trošku posedel tu pokecal s dvomi českými pánmi, ktorých otcovia padli tu počas druhej svetovej vojny. Tak akurát keď som sa vybral z tohto altánku smerom na Svidník, tak začalo dosť silno pršať. No a napriek tomu som si dal prší plášť a som sa rozhodol pokračovať v ceste. No keď som vyšiel tu z najbližšej dediny hore na kopec, sa začala poriadna búrka. A som musel utekať dole kopcom do dediny, kde som sa zastavil v autobusovej zastávke, že by som sa skryl pred dážďom. Ale tam som sa nakoniec rozhodol, že sa vrátim sem do tohto altánku. Je to dosť priestranný altánok.
Tu hore sa dá spať. Ja budem spať možno dole, uvidím. Takže dneska som prešiel, z trasy som prešiel iba 20 km, ale nachodil som cez 27 km. Čo idem zatiaľ robiť? Uvarím si asi nejakú vyfonku, polievku, zjem tu nejaká. Takže to je môj dnešný plán. Keď by bolo niečo zaujímavé, tak uvidíte to vo videu. Tak zatím.